No, z nejakej záhadnej príčiny som mi prerušil stream, úplne nechápem prečo. Streamoval som a prakticky sa mi vrátil telefón, živý stream na hlavnú obrazovku, kde som stream začínal, ani som nestratil signál, nič. Tak pokiaľ ešte teraz ma niekto zaujíma do vysvetlenie moje myšlienky, tak rád sa o ňu podelím, dúfam, že teraz ľudia naskačete. Znova opakujem, vypol sa mi stream, neviem, čo sa stalo, ľudia. Tak ešte počkám rýchlo na pár ľudí, až sem naskáče, bolo nás tu skoro 100 a je to dôležitá téma, ktorú chcem dokončiť. Dobrá poznámka tu bola od jedného užívateľa, už si nespomínam teraz rýchlo na meno, ale o tom, že vlastne kryptomeny sami o sebe nie sú menou, hej, alebo respektíve tá vlastnosť meny ako takej, fiat meny, pretože myslím, že mali by sme o tom rozdeľovať medzi týmito dvoma druhmi mien, ak to môžem takto povedať, tak fiat meny sú emitované bankou, teda majú centrálnu autoritu, ktorá ich vlastne reguluje tento obeh. Kryptomeny ale sú vo svojom princípe menou s tým, že majú nejaký konečný supply, hej, v závislosti aj od toho, ako je preddefinovaná. Hej, Jaro, jaký Jaro sa ozval? Jaro volal? Alebo zavolal mi Pavel Majer, či ako sa volá. No v každom prípade len toľko, že kryptomeny majú v drvivej väčšine prípadov konečný supply, konečné množstvo, hej. Len na margo vlastne komentáru jedného z užívateľov. Pokračujem ďalej tým, že tento projekt, o ktorom hovorí pán, nesie všetky známky podvodu. Veľké garancie, či už v podobe zárobkov, obrovského rastu, majetku, pasívneho príjmu, minimálne investície, minimálne balíčky, všetko také ľúbivé slova, ktoré proste vám uderú do očí, povábia vaše uši a vy ste proste v prvom momente presvedčení o tom, že ste do toho investovali a sami neviete možno ani prečo. Pretože vám tomu je asi skôr prirodzené, nechápete technológiu. Takže toľko som vlastne chcel len k tomu povedať. Ďalej som si ale všimol, ešte sa vrátim k jednému projektu, ktorý ste mi písali do komentárov pred pár dňami, myslím, že ešte tento týždeň, a bol to tiež slovenský projekt, o ktorom som hneď povedal, že to je scam. No, dostal som ho tu do komentáru tesne pred koncom, takže som nebol schopný reagovať a volal sa, že Dolero. Hej. Slovenský projekt, opäť slovenský projekt, na Slovensku dosť veľa podvodov, čo sa mi vôbec nepáči, ako Slováci reprezentujú. Tak hneď sa na to pozrieme a čo si o tom myslím, ako som to bol schopný zhodnotiť v prebehu minúty, hej. Dolero. Veríme, že kryptomeny a blockchain predstavujú fintech revolúciu. OK. Blockchain tu je už v roku 2009. Myslím, že všetci už, ktorí tam sú od toho dátumu, tak si uvedomujú vlastne potenciál blockchainu, hej, čiže pokiaľ sa vás snaží upútať doslova nejaké moto, alebo respektíve informácia, nejaký highlight, ktorý hovorí o tom, že blockchain, nejaká revolúcia, poďte sa mi zakúpiť, môžete sa k nám pridať, môžete sa k nám pridať, zakúpite Dolero coin, kontaktujte nás, hej, čo to je za formulár, hej. Čo tá zúvačka, prepač Petera, ktorú ruším, vypnem žuvačku. A pokračujem ďalej, ďakujem za upozornenie. A jednoducho vytvoríme nový štandard, zabezpečíme kryptomeny, bla bla bla. Prvá vec, čo mi samozrejme udrela a čo úplne taký kontrast oproti tomu, že nový štandard a zabezpečenie kryptomen, tak pozrite sa sem. Nemajú ani platný bezpečnostný certifikát. A to je vec, ktorá vo svojom princípe už sa dá doslova zakúpiť hoci kde na rohu doslova, hej. Nie je to nejaká vec, ktorá by nebola dostupná, ale pokiaľ sa niekto snaží robiť štandard zabezpečovať, tak určite vyrieši takú markantnú vec, ako je certifikát. Problémy riešenia, bezpečnosť, likvidita a tak ďalej, hej. Čiže doslova agregát všetkých problémov, ktoré sa hovorí v blockchaine a všetko to má vyriešiť jedna mena. Úžasné. Dokonca sa dostanete do nejakého VIP klubu a už sa teraz dostávame do celého gra veci, hej, ktoré tu hovorí, že dostávate Dolero akadémiu, kryptoanalýzy, ICO analýzy, Dolero bonus, referral bonus, samé bonusy, balíčky, všetko dostanete. Kryptomeny. Klub hodler, holder, či holder, ok, toto je holder. No a klasika, hej, toto dosť býva veľmi častokrát
obľúbená taktika. Áno, Pavel Mišik, SSH certifikát je aj zdarma, ale nepoužili ho, hej. OK. A teda neviem to teraz overiť, ale či domena sa... OK. Či sa volá cez HTTPS, hej. V princípe, pokiaľ oni tu nemajú nejaký login, hej, do Dolarho klub, tak sa na to pozrime, či tu vieme nejako sa prihlásiť. Samozrejme, asi zaplatíme balíček. Ale ak to je tá istá domena, cez ktorú sa prihlasujete, tak musíte mať bezpečné pripojenie na to, aby ste, keď zadávate vaše heslo, tak hackeri ho nemohli odchytiť, hej. Čiže toto je hneď úplne najviac mega vec, ktorá vás trkne do hlavy, čo ste si určite toho všetci vedomí. Tak proste sa použije také niečo, ako je vzácny kov, hej, striebro, zlato, platinum, úžasne, dostanete 100 000 coinov, proste dostanete akadémiu, hlasovacie právo v poloch, analýzy, ISIN analýzy, podiel zo zisku 13%. Opäť garantovaný zisk, bullshit jak prase. A takisto privátny predaj, ho 0,2% predané, myslím, že už je nejakú tú dobu, či to je vôbec pravda, ťažko povedať, hej. Alebo či sa niečo predalo. Presne tak, balíčky rovná sa Ponzi schéma. Hej. A v princípe, poviem takto, sieťový marketing môže fungovať, ak má nejaký reálny produkt, kdy to vlastne nedostávate ale nič. Hej, ICO, pre-sale, sale cena, mobilné aplikácie, hej. A myslím, že aj tá roadmapa je proste, to je... pokiaľ sú roadmapy veľmi jednoduché, to znamená normálne ruku na srdce. Pokiaľ ste človek, ktorý není v informatike a pozriete sa na roadmapu a rozumiete jej, tak automaticky dávate ruky preč. Normálne, seriózne tu hovorím, jak tu sedím. Pokiaľ vidíte proste roadmapu, ktorú vy rozumiete, tak od nej ruky preč. Samozrejme, ak ste úplný nováčik, hej, pokiaľ už viete, čo je to mainnet, čo je to token swap, čo to je možno, že zvyšovanie transakcií na sieti, hej, nejaké testovanie, budovanie nových projektov, hej, ale už nejaké konkrétne technické pojmy, ktoré proste sú špecifické pre blockchain, tak OK, hej, proste, že to už je niečo iné. Ale tu na vidíme proste, že založenie spoločnosti marketingem PR, to je v roadmape. V živote som nevidel projekt, čo by mal založenie spoločnosti v roadmape, však tak to sa už stalo, tak roadmapa je nejaký výhľad do budúcnosti, ale OK. Spustenie webu, klubu, akadémia, kreditné karty, príprava ICO. Oha. Kreditné karty, hej. Všetko akože web, klub, akadémia, jednoduché pojmy. Elektronická peňaženka, nejaká voľitka. Elektronická peňaženka, vydanie dolarokoinov, realizácia ICO, príprava burzy, marketingová kampaň pre burzu, spustenie burzy, projekty postavené na blockchainových technológiách, účtovníctvo a logistika dopravy. Všetko veľmi jednoduché pojmy. Pokiaľ ste úplný nováčik, prišli ste včera, rozumiete tomu, tak obraťte sa prosím na svojho najbližšieho informatika. ERC20 token, hej. A teraz by ma zaujímalo, či schválne majú deplnutý kontrakt. Čo vlastne môže byť? Ono takto. Prvá vec. Jedna vec je, čo je vlastne na CoinMarketCap. Čiže predpokladám, že keď pôjdem na CoinMarketCap, tak to tam proste nebude tá kryptomena, hej. Aj keď som to nepozeral, viem to proste na betón, že keď dám sem paste, tak vidíte, nemám tam nič, nemám tam žiaden výsledok. Hej, to je ticker, to je skrátka pre CoinMarketCap. Ale keď spravím takú vec, takú srandu, že dám si, že Etherscan, a jo, je dosť možné, že aj na menete mal deplnutý kontrakt, ale nie sú listované nikde, že ten token nemá žiadnu hodnotu. Ops. Dokonca ani s tým si nerobili, nelámali hlavu. Čiže oni majú token, ale nemajú token. OK. A myslím, že už nepotrebujem asi, nemusím vôbec pokračovať, hej. Čiže tu máme nejakých pánkov, či sú reálni, či ich poznáme, vôbec netuším. Ešte raz, ale zopakujem na koniec streamu. Na toto sú vlastne moje všetky subjektívne názory, v žiadnom prípade finančné poradenstvo. A dotyční páni, zdravím vás. Či sú reálni, vôbec ťažko povedať. Ja myslím, že to sú všetko vymyslené profily. Tu nám máme jeden. A fotka nejaká so slabým rozlíšením. A prvý ani fotku nemá. Čiže tie mená sú s najväčšou pravdepodobnosťou vymyslené. Všetko od základu. Presne tak. Podiel zo zisku, z čoho vzniká ten zisk, no predsa z ďalších ľudí, čo prichádzajú, kupujú balíčky. To je obchodný model pána Ponziho.
Ja som rád, nesmierne rád, že dostávam takéto inteligentné komentáre, ktoré sú proste on point, ktorí sú veci k téme a že tomu rozumiete ľudia. Ale ešte chvíľku tu ostanem a pokiaľ máte otázku na nejaký váš projekt, ktorý by som mohol poznať, som len nepoznám všetky. Teraz tu spomeniem ešte jeden ďalší projekt. Ak to budem opatrný, to čo poviem, a poviem toľko, že projekt Krypton Digital, slovenský projekt, nie je podvod, ale je to projekt, ktorý ponúka predražené produkty. Čiže urobte si sami na to názor. To je môj subjektívny názor, hej, v tomto prípade. Klasika, OneCoin, Monero, OneCoin, úplne typické exemplárne príklady krypto skémov, o ktorých som bol oslovený aj ja v minulosti. Či sú v Nemecku takí istí skémeri, pýta sa Mari Velušek. Áno, sú. V Nemecku bol projekt, ktorý sa volal Crypto Gold. Ten projekt začal práve tu, myslím, že dokonca že vo Frankfurte. Z nejakých príčin mi prišiel mi mail do mojej mailovej schránky. Na Gmail mi prišiel mail, neviem, jak sa dostali k môjmu mailu. A pozývali ma na event, ktorý bol práve vo Frankfurte. Viem, že Crypto Gold sa dostal až do Česka, neviem, či na Slovensko. Ale ten projekt fungoval tiež, že tam bola proste nejaké mená asi kryté zlatom, alebo proste Bitcoin, neviem či všetky, tak ako to bolo v prípade Makra. Čiže len na záver vysvetlím, aj keď Mario tiež spomína Makro, tak to bola tiež iná kryptomena, ktorá mala úplne exemplárne vlastnosti, krytá zlatom, nehnuteľnosťami, ešte neviem čím všetkým, hej, čiže vlastne Bitcoinom samotným, takže. S-Coin, áno, Jaro, super, Jaroslav Fiačan. S-Coin, či Silvercoin, či ako to volalo. Také veľké S-ko, strieborný nápis. Ja, to boli prosím ťa marketéri. SafeDroid si spravil marketingovú kampaň, že sa tvárili, že sú podvod a nakoniec neboli. O ktorý som to nesledoval, alebo pokiaľ si niekto dovolí takýto podvod spraviť. Nepodvod, pardon. Keď si dovolí spraviť niekto marketing, hľadka je to, že predstia, že je podvod, vyprázdni kancelárie a zviedelím sa na celom internete, tak prosím pekne, pre mňa to sú úplní chudáci, ktorí sa nevedia predať na základe svojej kvality, pretože kvalita sa predáva sama. No tak Pavel Mišik píše aj, že krypto bolo na Slovensku. No úžasné. Takže vidíte, z Nemecka cez Česko na Slovensko, to bolo v priebehu pár týždňov. Dascoin, áno, Dascoin. Dascoin, tak ten mohla v tom proste prime time v českej televízii, Dascoin, nová kryptomena, úžasná, a neviem čo všetko, hej, sám si tu reportáž nepamätám, ale do českej televízie sa dostal človek, po česky hovoriaci, a hovoril o tom, ako bude Dascoin. Dascoin, ktorý bol niekde tuto úplne v prdeli a v tom čase mal úplne tak nízke volumy, že v priebehu pár dní, týždňov bol delistovaný z CoinMarketCap. Ono Milan, keď si spomenúť to slovenské reprezentovanie, a čo môžeme čakať, keď štandardne sa tu funguje na princípe za blbosť sa platí, hej. A či si mal na mysli teraz, že na Slovensku sa dosť odrbáva, poviem to takto škaredo. Proste je to tak, ale nielen na Slovensku, všade vo svete. Za blbosť sa platí, áno, učíme sa a samozrejme na vlastných chybách, nie na chybách druhých, to som už pochopil. Pokiaľ vám niekto tvrdí opak, že sa učíme na chybách druhých, tak je asi pravdepodobne má nadpriemerné IQ alebo je blbec. Pretože neviem, jak vy, ale v živote som sa nenaučil z chyb druhých. CryptoSky. Bitconnect, jasné, Bitconnect, opäť lending, hej, prepožičiavanie krypta, kryté Bitcoinom, blablabla, máte ďalšie referál, linky, podobné stupidoviny, hej, automaticky ako máte inherentne v kryptomene nejaký referál systém, preč, to isté vlastne Electronium. Aby som toho trošku dal do inej protiváhy, alebo sa snažil to presnejšie charakterizovať,
Tak napríklad Betterium je slovenské ICO, ktoré je fakt skutočne solidný projekt. Myslím si, že najlepší slovenský projekt v súčasnosti. Na ňo sa neťahá ani Decent, na ňo sa neťahá vlastne ani Sophia CTX. Sophia má strašne slabý marketing. Možno, že majú dobrý blockchain alebo komunikujú s dobrými partnermi, ale marketing je úplne rýža, akože nič. A Betterium má teraz svoj referral systém, ale v rámci bounty systému, odmenového systému, ktorý získavate na základe toho, že si normálne stalkovali, vyvíjali ste činnosť, publikovali ste nejaké, zdieľali ste vlastne ich stránky, tak ďalej. Mali v rámci ICO vyhradené nejaké tokeny na marketingové účely, ktoré boli aj predmetom bounty programu. Pokiaľ ale ešte raz, inherentne referral linky slúžia na to, aby ste proste vôbec mohli získať kryptomenu alebo dostať sa do systému, tak proste preč. CryptoSky. Kebyže viem domenu, tak to pozriem, ale neviem, či CryptoSky, ale tak akože hneď mi to tak evokuje, že CryptoSky, lebo už názov nesie krypto. Pozri sa do prvej stovky, keď tam nájdeš nejakú kryptomenu, ktorá nesie vo svojom názve krypto, základ slova, tak ti dám oné Bitcoin. Jeden, teraz hneď. Dúfam, že to tak není. Aj CryptoSky.club. Áno, je to ono. Jasné. Hedžový fond. Čo ja viem, to je slovenský projekt, alebo aký to je projekt? Niečo. OK, hej, tak dajte mi adresu, sa na to pozriem chytro. CryptoSky, máte na mysli tento CryptoSky? Digital Currencies Hedge Fund. OK, tak hedžový fond. No môže byť ešte, že v pohode. Toto tu keď vidím. Prvá vec je samozrejme tento krásny levík, ktorého môžete vidieť asi všade po internetoch. Taký typický obrazok, ktorý dokonca to všim však Crypto Kingdom, hej, Kingdom. Pokiaľ tam používate sa korunky a podobné chujovinky. Ukážem vám, ako vyzerá solidný hedžový fund alebo investičná skupina. Momentík, ja si teraz prepnem klávesnicu. Digital Currency Group, hej. Digital Currency Group. Takto vyzerá solidná investičná skupina, hej. Portfolio, myslím, dúfam, že to tu majú. Sú zarejne, ne? OK, uha, oni to tu majú toho dosť. Takže podľa všetkého DCG má ďaleko viacej koňov ako má na Twitteri, čo je pre mňa prekvapenie, o tom som vôbec nevedel, ale DCG podporuje také koiny ako je napríklad Ethereum Classic, Zcash, hej, Decentraland, Bitcoin, Litecoin. Myslím, že tam je asi aj Zcash, pokiaľ sa nemýlim. A tu je veľa spoločností, nielen teda projektov, hej. Zcash tu máme. Zcash tu ešte nie je stále zverejnený. Toto je vlastne solidné niečo, čo proste prídete, jednoduchá stránka, čítate články, oficiálne CoinDesk, Genesis a tak ďalej. Kto sme, predpokladám, tu budú asi tváre. Výborne, presne tak, vidíte tváre, kto tam pôsobí, keď si tam CryptoSky. A nikde tu nevidím vlastne, kto by tu kto vlastne predstavuje CryptoSky. A privátny mining, cloudy mining, exchange, Xcoin, trading, robia všetko, hej. Čiže všehodzus. A výborne, toto je krásna vec. A kalkulačka. Kalkulačky, takéto sumarinky sú dosť dobrý marketing, čiže je to podvod. Môj rýchlej, v živote by som sa týmto nezaoberal. Cryptonex. Cryptonex. Oh my god. Videla som mi. A, to bolo vtip, Lukáš. Ja som nepovedal, či z C alebo z K. Oh my god, to tam fakt je. To nemyslíte vážne. To trapas pre vám prenose. 84. Oh my god. Tak mal som sa lepšie učiť, no.
Tak tým, že nemám asi titul, tak som není taký inteligentný. Trepem. Hej, BNG Invest, ale to už ideme do iných vod, hej, tie není internet nepotrebovali. Dobre ľudia, tak srandy bolo kopec, a ja dúfam, že ste si to užili a dúfam, že prídu ďalší to takíto extrémisti ako pán vo fraku. Hej, ideme na pána vo fraku, máme ho niekde tuto. Keď sa pozrieme Si už, ho zoberiem. počkajte. No, to je jedno, vieme, ktoré pána vo fraku myslíme. Takže ešte raz, žiadne nachytávačky proste na obrovské zisky, raketové zisky, neviem čo, proste majetky, balíčky, minimálne investície. Dávajte si pozor, investite do ranných kryptomien, ktoré nájdete na CoinMarketCap. V opačnom prípade opýtajte sa svojho najbližšieho informatika, čo môžem byť vlastne aj ja. Tak čus, idem off a dobrú noc.